9. Každý zodpovedá alebo zodpovedal za jednu obec na Orave a spolu sú oravskí richtári. Nie, nevraciame sa v histórii, sme v súčasnosti a dnes sa budeme rozprávať o neštandardnej ľudovej skupine s jedným z jej kľúčových členov s Janom Kamasom. Vítajte! Pán Kamás, ľudová skupina Oravské rytári je takým netypickýmto skupiním, je taká na Slovensku asi aj jediná svojho druhu, a pretože pri výbere členov si kladie zásadnú požiadavku. Akú? No tak členom tejto skupiny môže byť buď úradujúci starosta, alebo bývalý starosta, ktorý už svoju funkciu nevykonáva. A to, to, to bola aj moja otázka, že či teda, keď náhodou niekoho nezvolia v volebnom období, že či mu zaniká právo byť v tejto skupine, ale teda môže tam byť aj bývalý, bývalý starosta. No, nezvolením do funkcie stráca starosta mandát. Tak už funkciu starostu nevykonáva, ale pri Richtároch to neplatí. Richtári sme stále. <laughs> Výborne. A, teda aj sa to definuje, že je to iba na obce Dolnej Oravy, alebo môžu sa k vám pridať aj nejakí hornooravskí starostovia? My sme skôr spevacká skupina zložená zo so starostov z Dolnej Oravy. Uh -huh. Spomínali sme na začiatku, že teda skupinu tvorí 9 členov, z ktorých všetkých obcí? V našom zoskupení som ja, starosta z Dlhej nad Oravou. Potom je tam tonostáž z Hlebníc. Jožo Záhora z Oravského podzámku, Meto Cojčák z Pucova, Zdenko Kubáň z Malatinej, Rajmund Bradík z Jasenovej, Petr Hrivnák z Oravskej poruby, Milan Pavlovčík zo Žaškova a Maťo Mních zo Zázrivej. Dobre, ja som teda počula, že vy ste vznikli pred takmer desetimi rokmi v Chorvátsku. A pri akej príležitosti sa teda stretlo 9, 9 starostov v Chorvátsku? No, v tom roku 2015 nás bol sedem a bolo to také stretnutie. v Vtedy sme tí šiesti starostovia pracovali v štruktúrach Združenia Miesta obcí Dolná Orava a plus jeden starosta m, zo Zázrive, ktorý bol členom predstavenstva Vodarenskej spoločnosti, oravskej vodárenskej spoločnosti. No a, a Raimund Bradík, bývalý starosta Jasenovej, oni mali alebo ešte aj majú, partnerské mestečko Pakrac v Chorvátsku, kde pôsobil ich rodák Martin Kukučín. A starosta nás vtedy pozval na takú participáciu na jednom podujatí, je to taký jarmok v tom mestečku a poprosil nás, či by sme spolu s tým nespravili taký gastrostánok s oravskými špecialitami. Tak samozrejme, boli sme ochotní mu pomôcť a tak predvečer odchodu na toto podujatie mi zavolal starosta, bývalý starosta z Žaškova, Milan Pavlovčík, že či nezoberieme aj kroje. Tak všetci, tí, alebo tí, ktorí sme mali nejaké kroje doma, tak sme si ich zobrali a reprezentovali sme aj nielen gastrošpecialitami v tom stánku, ale aj ľudovými piesňami pred tým stánkom. Bol tam vtedy prítomný veľvyslanec Slovenska Chorvátsku a jemu sa naše vystúpenie zapáčilo a pozval nás v nasledujúci rok na Dni Európy do Zahrebu reprezentovať Slovensko. A to bol taký začiatok, taká, taká inšpirácia, že sme, že sme začali pôsobiť, ako je to také zaujímavé, ale najprv sme začali pôsobiť v zahraničí a potom až na domácej scéne. Aké to bolo prísť veľkého sveta práve naspäť domov z hľadiska toho pôsobenia? Bolo to trošku iné, lebo v tom zahraničí sme, nás brali skôr ako reprezentácia nejakého Slovenska. Uh -huh. A potom doma sme sa už sústredili na tú, na tú takú prezentáciu tradičnej ľudovej kultúry, tých ľudových piesní. Spočiatku to boli piesne, ktoré poznal každý. Každý človek, každý v našich podujatí učinkovali sme na oktobrových stretnutiach seniorov a podobne, kde si tí ľudia zaspievali aj s nami. Ale potom už neskôr sme začali pripravovať aj vlastné programové pásma. To bolo v roku 2018 napríklad, sme pri príležitosti z toho výročia ukončenia Prvej svetovej vojny sme pripravili také Regududské pásmo, s ktorým učinkujeme dodnes v takých obmenených podobách a celé to pásmo je aj na našom prvom cd V tom istom roku bolo pripravené aj pásmo Prechádzka v Slovenskom, kde sme postupne spievali piesne nielen z regiónu Oravy, ale aj z regiónu Horehronia, z Hontu, z Novohradu. A aj toto programové pásmo sme predstavili našim divákom a takisto aj v zahraničí, v Českej republike, v Polsku sme boli účinkovať. No a v roku 2020 sme pripravili ďalšie programové pásmo, ktoré, z ktorého, alebo v ktorom sme využili piesne z nášho CDčka a s tým, s miernymi obmenami, účinkujeme dodnes. Vy ste teda, ako ste sa vrátili z toho Chorvátska, si povedali, že, že založite ľudovú skupinu a aj ste hovorili teda že ste na začiatku spievali tie piesne, ktoré boli také veľmi známe ľudové piesne z prostredia Oravy. Ako vzniká výroba takého toho pásma, ktoré, ktoré vlastne vy aj s nimi vystupujete v týchto obmenách a aj vlastne ho máte na svojom novovydanom CD-čku? No, podstate... ako, ako sa to vytvára, tento, tento program, alebo nejaká dramaturgia toho pásma? Ako v roku 2018 sme začali pripravovať to naše CD-čko. Uh -huh. Mysleli sme, mysleli sme si, že to bude rýchla cesta, ale bola to uh, takmer ročná cesta. Uh -huh. uh, bolo vydané až v roku 2019. A vtedy sme zozbierali nejakú databázu piesní. Pomohol nám primáš uh, Murinovcov, súrodenci Murinovci majú svoju um, hudobnú kapelu a on nám pomohol s nejakými piesňami. Takisto nám pomohol Leoš Vajdulák uh, s nejakou databázou a títo aj účinkujú na našom CD-čku, obidve e, zo skupenia. No a nie všetko sa vydalo. Nie všetko sa objavilo na CD-čku a potom následne ako následne sa vraciame k tým textom a tie, ktoré sa nám páčia, tak tie aj spievame. Tie sa nás cvičíme a aj spievame. Čiže ten vznik tých hudobných aranžmánov, aké počuť na CD-čku, a, tak te, to má na svedomí Uh, to majú na svedomí Morinovci a pán Vajdulák, alebo to ste nejako tak robili spolupráci s nimi? Áno, čo sa týka skladeb na CD, majú to na svedomí títo dvaja ľudia. Uh -huh. Za to im veľmi pekne ďakujem, lebo uh, aj vďaka tomu je to CD na takej úrovni, ako, ako je. A, ale čo sa týka vystúpení, tak tie sa, to už si viac menej uh, pripravujeme my. Je to v uh, sú to tie isté piesne, ale nevždy s, do, s doprovodom ľudovej hudby, lebo nevždy sa vieme stretnúť aj s ľudovou hudbou, ktorá by nás doprevádzala. Uh -huh. Väčšinou sú to piesne e, v doprovode Heligonky. Uh -huh. Čiže jeden z vašich členov hra na Heligonke? No konkrétne ja hrav na Heligonke. A, a teda ostatní spievajú. A ostatní spievajú. Uh -huh. A máte aj také nejaké skúšky pred týmito vystúpeniami a poviete si, že čo máte chuť si dneska zaspievať, že stále tak robíte srdcom, alebo premýšľate už nad tým, tak trochu, ka, trošku kalkulujete, že toto je taká najpočúvanejšia, toto ma, na toto najlepšie ľudia reagujú. Ako, ako vyberáte tie piesne na to, na to vystúpenie bezprostredne predtým. No tak zhruba v tak, také 20 až 25 minútové pásmo máme uh, také štandardné uh -huh. A potom už doplňame jednotlivé piesne aj podľa, podľa toho, kde sme. Uh -huh. Kde sme, ktorej obci sme, alebo, alebo aká je príležitosť, tak podľa toho sa aj tak snažíme prispôsobiť určité piesne. Uh -huh. A, ale nielen piesne, ale máme medzi sebou aj takých talentovaných rečníkov, ktorí uh, dokážu povedať nejakú humornú príhodu uh -huh. z danej obce. Takže v podstate tie naše vystúpenia sú doplnené aj hovoreným slovom. A z tej konkrétnej obce. Ako často sa stretávate? Lebo budem si predstaviť, že sklbiť 9 síce bývalých aj súčasných starostov, richtárov, na jednom mieste to môže byť dosť náročné, nie? No tak určite každý má svoj pracovný a osobný program nabitý. Je to zložitejšie sklbiť to, ale darí sa nám nájsť také termíny, aby sme sa stretli, hlavne pred takými väčšími vystúpeniami, napríklad ako pred tou Hontelskou parádou, tam to, bolo, tam to bolo potrebné sa stretnúť. Bolo potrebné zladiť sa aj s ľudovou hudbou, ktorá nám robila doprovod, a aj zladiť sa s jednotlivými účinkujúcimi, aby to vypálilo dobre. Takže tam, tam ako aj musím priznať, chlapi pristupovali aj zodpovedne, stretávali sme sa, boli načas všade, takže tam to bolo potrebné. Ale samozrejme aj pri takýchto, v menších lokálnych vystúpeniach sú potrebné skúšky. Uh -huh. To sme už že sme si mysleli, že niečo vieme a prišli sme na, na pódium a zrazu ako zabudlo sa, že či treba opakovať, či sa nespieva. Takže tie skúšky sú potrebné. Zvlášť pre takú sériu vystúpení, napríklad uh, pred tými letnými obecnými slávnostiami a inými podujatiami, alebo potom napríklad pred tými oktobrovými vystúpeniami pre seniorov, takže je to potrebné. Ale teda zrejme sa asi stretávate dosť často, lebo teda vy ste nám tu doniesli ukázať tieto tri knihy, ktoré uh, vlastne dokumentujú uh, celý, celý prierez vlastne tou vašou uh, kariérou orávských richtárov. A teda ja som si pozerala tie knihy a videla som, že sú tam také fotky aj z voľnočasových aktivít. Čiže vy si to naozaj tak... Uh, že stretávate sa dosť často. Asi. No tak stretávame sa dosť často a Heligonka je súčasťou nielen pri vystúpení horárských richtárov, richtárov, ale aj pri iných podujetiach starostov, no a m, samozrejme musia byť aj nejaké sústredenia, uh -huh. kde, na sa, kde sa stretneme, ideme na nejaké spoločné výlety a, a tam... Tam prichádza tá inšpirácia. Tam prichádza tá inšpirácia. Uh -huh. Rozumiem. Vaša hudobná kariéra sa ale za tý posledný rokov veľmi akože posunula a profesionalizuje sa. Vy ste vlastne teraz na prelome roka vydali videoklip prvý, ktorý vznikal v deviatich obciach na Orave. A ako prebehol ten výber piesne? A ako ste si teda povedali, že idete točiť videoklip? Tak v podstate... Myšlienka videoklipu, o to sme sa zaoberali už dlhšiu dobu. No, dozrela v minulom roku a chceli sme odprezentovať nás ako spevácku skupinu a takisto aj obce, z ktorých pochádzame. Celý videoklip je riešený formou prezentácie oravy. Takisto ako aj toto naše CD, -čko. keď si ho otvoríte, tak je tam tiež taká, taká brožúrka, ktorá prezentuje tie obce, z ktorých pochádzame. A presne tá istá myšlienka bola využitá aj v tom videoklipe. A bola použitá naša titulná pieseň z tohto CD. -čka. A je to ľudová pieseň s mierne upraveným textom, ktorý... Ako, ktorý, ktorý poukazuje na nás ako na spevácku skupinu oravských diktárov. Ako sa volá tá pieseň? Je to Či to zvony zvonia. A je to presne prvá pieseň na CD. Áno. Áno. Vy ste teda točili v deviatich obciach a, a aké bolo to natáčanie? Zažili ste tam aj nejakú takú niečo zábavné na tom natáčaní? Tak v podstate my sme nevedeli, do čoho ideme. Akože my sme sa s takýmto niečím ešte nestretli. Ako určite fotografovania boli, ale točenie živého, ako, živého videa s doprovodom nejakej piesne, to ešte, to, bola naša prvá skúsenosť. Mm -hmm. Ako, boli na to určené dva dní, dva oktobrové dni, Myslím si, že počasie bolo ideálne. Ako, stretli sme sa jednotlivo vo všetkých tých už spomenutých deviatich obciach, z ktorých pochádzame. A spoločné zábery sme snímali v Srňacom, jednak priamo v dedinke a jednak nad dedinou s krásnym výhľadom na choč. Uh -huh. Ja som si všimla teda, že vystupujete v rovnakých krojoch, ja teda nie som etnográf. Tí kroje vlastne pochádzajú z jednej obce, že museli ste sa nejako dohodnúť, že ktorú, ktorú tú obec budú tie kroje reprezentovať? Ako v podstate nie sú to až tak jedna, také rovnaké kroje, uh -huh. keď si napríklad všimnete tie klobúky, niektorí starostovia pochádzajú z valáskych obcí, uh -huh. niektorí starostovia pochádzajú z podánskych obcí a už aj, aj tá prezentácia to, v tom kroji ako charakterizuje to, odkiaľ ten starosta pochádza. Samozrejme sú veľmi podobné, lebo ten orávsky región má tie kroje podobné, ale, ale sú tam určité rozdiely. Takže... Čiže každý kroj reprezentuje tú danú obec? Viac menej áno. Uh -huh. A ešte ma zaujíma, že aké je to byť spievajúcim starostom? No, keď je, to, je to, pozitívne, je to... Dodáva to takú dobrú náladu. A keby, a by som si asi by som možno, že interpretoval slova na bývalého starostu chlebníc, Antona Staša, ktorý raz v jednom rozhore povedal, že, ako, že, že, že je to dobré, lebo tam, tam kde, sa, kde sa spieva, tak tam, to je, tam sa môžu stretnúť iba dobrí ľudia. Tak to nejako to povedal, neviem to mm. presne povedať, ale uh, v podstate uh, tam, kde sa spieva, tak tam sa stretávajú dobrí ľudia. Tak asi. To je veľmi pekná myšlienka. To asi je pravdivá, no. Čiže aj vy si niekedy v kancelárii spievate? Jo, tak. Tak to nie. V <laughs> kancelárii, kancelári, v nie v pracujeme. No ale takto, ale zase na druhej strane, keď a, prídu kolegovia účinkovať na naše obecné podujatie mm -hmm. a vtedy... Mm, Kancelária starostu slúžia ako šatňa, tak máte pravdu, vtedy spievame, lebo si potrebujeme prespievať tie piesne, ktoré pôjdeme, s ktorými pôjdeme na pódium. Takže tak áno, máte pravdu, spievame v kancelárii. A ja som myslela tak, že sám si spievate popri podpisovaní nejakých zmluv a papierov, viete? To, to, nie, <laughs> to, nie, to sa nedieje. Uh, už sa vám stála nejaká zabavná príhoda, že vás napríklad niekto, kto vás osobne nepoznal, konfrontoval počas nejakého stretnutia ako starostu s tým teda, že spievate v tejto skupine? ľudia nás poznajú, ľudia ako vedia, že máme, máme svojich fanúšikov v, v jednotlivých, obciach ako, a dovolím si aj tvrdiť, že sa tešia na naše vystúpenia. Ako hlavne v obciach, kde je ten folklór taký mm, rozvinutý. Uh -huh. Spomeniem Žaškov, Zázriva, Pucov, tak v podstate my aj spolupracujeme s tými folklórnymi zoskupeniami, lebo niekedy pripravíme aj také spoločné programové pásma, uh -huh. kde sme aj my a kde sú aj oni. Tak sa stretneme na viacerých takých obecných podujatiach, takže tam je to už také priateľské stretnutie. Keď sa teda stretávate s, s ostatnými starostami v rámci skupiny a ste napríklad na týchto vašich sústredeniach a tak ďalej, že vymieňate si aj nejaké poznatky práve z, toho, z tej oblasti starostovania? No určite, tak to vždy. Vždy je čo riešiť aj v tejto oblasti. A hlavne v tejto oblasti, ako vždy, ako predtým, ako začneme skúšať, tak sa rozvinie diskusia na rôzne témy pri kávičke, pri tej úvodnej kávičke. A je pravda, že niekedy je potrebné aj zbrzdiť takúto mm -hmm. diskusiu, Nakoľko sme sa stretli kvôli inému, ale vždy. Vždy dorozprávame tému a potom, potom sa venujeme aj skúšaniu. Ale samozrejme, akože to je, myslím si, že je to prirodzené, že my venujeme sa tým starostovským témam a snažíme sa ich riešiť aj na našich skúškach. Uh -huh. Čiže je to aj také rovine takého, asi, že sa inšpirujete asi jeden od druhého, možno že hľadáte nejaké riešenie na nejaké témy a tak ďalej? Tak určite. Uh -huh. A čo sa týka ešte teda, aby som sa vrátila k k tomu, že ste spievajúci starosta. aké je to teda spievať pred, pred, vašimi obyvateľmi vašej obce? A tak určite, akože na každom vystúpení je určitá dávka trémy. Zvlášť je to vtedy, keď pripravujeme nejaké také nové programové pásmo a ešte nie sme si celkom istí. Uh -huh. No ale myslím si, že tréma patrí k takýmto vystúpeniam. Ako určite je to je to na mieste a možno, že keby, keby nebola, tak sa dopušťame viacerých chýb a tým, že je, tak sa viac sústredujeme a, a je to o to kvalitnejšie. Ale teda máte väčšiu trému, keď ho spievate doma, a, napríklad teda dlhej, alebo keď, keď, to porovnáte s inými, s inými obcami. Že keď teda sa pozeráte napríklad medzi tých ľudia, vidíte tam veľmi veľa známych tvári. Asi áno. Je to, to väčšia trma pred asi, svojimi, asi, že? Určite. A vy ste mi teda spomínali ešte predtým, ako sme začali nahrávať takú zabavnú príhodu z roku 2017, ja som si ju tu poznačila, ktorá sa vám stala, keď ste boli vystupovať v Českej republike. A skúste nám povedať a podeliť sa s touto príhodou aj, aj s našimi divákmi a diváčkami. No tak to bolo v maji v roku 2017, keď nás starosta Oravského Podzámku, Jožo Záhora pozval na, na účinkovanie na... Uh, rybárske dni uh -huh. do Vodnian. A neviem akým, akou náhodou sme sa v aute stretli len traja. Uh, ja, Jožo a milá Pavlovčík zo Žaškova. No a ako my sme až tak detailne ten program nepozerali. Len uh, viem, vedeli sme, že v piatok večer má byť tam nejaký program v uh, Kultúrnom dome. a. Tam, nejakých 15, tam bol pre nás pripravený nejaký 15-minútový blok a učinkovali sme s tými už natvičenými piesňami. No ale pri večernom posedení sme sa zahľadeli do celého toho programu a zistili sme, že na druhý deň nás na námestí čaká 50-minútový program. No troch. a no, boli sme len traja, takže troch. Tak, Takže zhruba prvá polovica toho nášho vystúpenia. Tá bola, to bolo nacvičené, pásmo, to sme vedeli, ale tá druhá polovica to bola čistá improvizácia. Mm -hmm. A podarilo sa to. Akože, Sice oproti tomu, tomu pódiu bola veža s hodinami a tak sme sledovali, ako sa tá veľká ručička pohybuje, aby sme už, aby už aby, to, potom. aby už bolo mm -hmm. potom. A zaujímavé je na tom to, že keď sme dospievali, tak keď sme zišli z pódia, tak prišli za nami ľudia, ktorí ktorým sa to určite páčilo, lebo pýtali si od nás CDčko. A práve tam vznikla tá myšlienka nahrať naše CDčko. Mm -hmm že ako uh, odpovedali sme im, že keď prídeme na budúce, tak už bude aj CD. Tak vidíte. To, bola, to, bola, taká myšlienka, takže, že v podstate asi sa treba aj takouto formou prezentovať. Uh -huh. A tam to začalo. V 18. sme začali točiť, v 19. sme ho vydali. A, takže to je tá úsmerná príhoda, že niekedy aj ako, že niekedy, keď aj nie sme nacvičení, ale keď dáme do toho možno srdce, dobrú náladu, tak ono to vypáli pozitívne. Vidíte, tak niekedy ani tie skúšky netreba. Niekedy ani tie skúšky <laughs> a sa s nami, čo vás čaká tento rok. Takže v roku 2025, 2025 si budeme pripomínať 10. výročie nášho vzniku a pripravujeme vydať aj druhé CD. Uh -huh. Skladby už pomaličky zbierame, ale ešte je to len v takom, tak úplne na začiatku. No a v uh, tento rok by sme ešte chceli využiť nahradné skladby z toho pôvodného po CDčka a ešte by sme chceli uh, doplniť nejaké videoklipy, uh -huh. uh, na ktorých budú tieto skladby. A nejaké špeciálne vystúpenia, ktoré vás tento rok čakajú? Momentálne sa kalendár podujatí naplňa. Uh -huh. Máme určité pozvania na niektoré obecné podujatia. No a aj na základe časových možností jednotlivých členov, takže spravíme si taký náš vlastný kalendár podujatí a potom ho budeme prezentovať na našej facebookovej stránke. Informácie o podujatiach teda môžu tí, ktorí vás chcú vidieť naživo, nájsť na vašej facebookovej stránke Oravské Richtary. Okrem toho teda si môžu aj zakúpiť vaše cd buď počas týchto podujatí, alebo predpokladám, že asi v nejakých kníhkupectvách ano. tu niekde na Dolnej Orave, keď trošku pohľadajú. A asi teda ho nájdu aj na streamovacích platformách, napríklad na Spotify. Aho. Na záver posledná otázka, ktorú som sa vás zabudla opýtať. Aká je vaša obľúbená pieseň? Moja asi taká najobľúbenejšia pieseň je Tý kubínsky páni. Uh -huh. Je to regrótska pieseň a v najbližšej dobe nás čaká aj nahrávanie videoklipu na túto pieseň. Takže sa môžeme na tešiť v priebehu tohto roka. Určite. Dobre, a pán Kamás, veľmi pekne ďakujem za to, že ste prišli medzi nás, o, že sme sa mohli porozprávať o tomto neštandardnom zo skupiny, skupiny Oravskej Richtári. A ja teda veľmi držím palce aj s novým videoklipom, aj s novým cd a hlavne na, teda aj na, na tých vystúpeniach. Nech, nech si to čo najviac užijete. Ďakujem pekne za pozvanie.